Šarišské Michaľany. Obec, ktorá sa postupne snaží realizovať dostupné zmeny, či už v rámci verejných priestorov a športovísk až po projekty, ktoré budú formovať jej budúcnosť. Jedným z miest, ktoré prešlo obnovou, sú priestory obecného úradu, vrátane kancelárie starostu a vestibulu. Dnes ponúkajú modernejšie a reprezentatívnejšie prostredie. Do veľkých zásahov sme nemohli ísť, pretože toto je národná kultúrna pamiatka a v podstate na každý zásah do objektu potrebujeme súhlas pamiatkárov, čiže len také minimálne zásahy, ktoré by tento priestor skultúrnili. Obec sa snaží hľadať finančné prostriedky cez externé zdroje, ale aj z vlastných úspor na postupné vylepšovanie verejných priestranstiev, zelene a rozvoja infraštruktúry. Súčasťou obce je aj cyklotrasa Eurovelo 11 a obec zriadila aj nový zberný dvor, ktorý doposiaľ chýbal. Rozhodnutia pre jednotlivé investície sú vždy výsledkom dohody poslancov a vedenia obce, prijaté na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. V pláne je nadstavba nákupného strediska, kde vzniknú nové nájomné byty, rekonštrukcia ulice Kapitána Nálepku, vybudovanie kompostárne a nové kontajnerové stojiská. Toto zariadenie by malo slúžiť na zhodnocovanie biologického odpadu aj pre okolité obce, s ktorými momentálne sme v rokovaniach. Do realizácie nám vstupuje projekt stoisk. V rámci toho projektu by malo dôjsť aj k zavedeniu evidencie odpadu, to znamená, že budeme zbierať dáta a potom neskôr aj vyhodnocovať a verím, že sa to premietne aj do cenovej politiky, respektíve do poplatkovej politiky. Pripravuje sa aj obecný podnik, ktorý môže priniesť nové pracovné príležitosti. Kde zase by došlo k zamestnaniu znevýhodnených skupín občanov. Ten sociálny podnik, respektíve ten obecný podnik dokáže naozaj mnoho činností robiť. My sme momentálne na začiatku, už podnik je založený v registri a v najbližších mesiacoch začneme ho aj fyzicky rozbiehať. Dobrovoľní hasiči patria k neoddeliteľnej súčasti obce už celé generácie. Aj preto prešla hasičská zbrojnica rozsiahlou obnovou. Od vykurovania, výmeny okien až po modernizáciu administratívnej časti a prístavby. Nejaká úprava interiéru v tej pôvodnej parkovacej časti plus nejaké úpravy na streche, minimálne premaľovanie toho plechu ešte bude potrebné vykonať. Investície smerovali aj do športu. Rekonštrukciou prešla stolnotenisová hala, ktorá sa dočkala výmeny okien, šatní a sociálnych zariadení spoločne so schodiskom a vstupom do priestorov. Vzhľadom na to, že sa tam konajú aj významné turnaje, zápasy a naši stolnotenisti reprezentujú obec aj v širšom regióne, tak si myslím, že tento priestor si zaslúži takúto výzaž. Lepšie podmienky získali aj futbalisti. Rekonštrukcia priniesla nové sociálne zariadenia, sprchy a obnovu striedačiek, ktoré dnes slúžia športovcom počas tréningov, zápasov aj turnajov. Šport je neoddeliteľnou súčasťou života žiakov základnej školy. Aj preto obec zrekonštruovala strechy školských telocviční. Obnova zahrňala všetko od krovu až po strešnú krytinu a financovaná bola z prostriedkov Ministerstva školstva a Ministerstva cestovného ruchu a športu. V rámci toho sme aj vo vnútri telocvične obnovili, omaľovali, zrekonštruovali ten podľadový trapezový plech a takisto bola tu veľká brigáda. Stav bol taký po tých rokoch, že už do tých telocviční zatekalo. Obec má pripravený aj projekt na kompletnú obnovu atletického areálu na území základnej školy. Keď sa toto podarí v nejakej dohľadnej budúcnosti prefinancovať, tak aj tento areál by dostal svoj potenciál úplne navrch, aby bol využívaný nielen školou pre miestnych žiakov, ale aj pre širší región. V obci pôsobí aj niekoľko športových klubov. Medzi nimi patrí aj športovo-strelecký klub. Už viac ako 5-10 ročí nadväzuje na bohatú tradíciu, počas ktorej získal desiatky titulov a ocenení. Dnes má približne 180 členov. Podarilo sa nám ten klub zveľadiť aj po technickej stránke, aj po vlastne rozšíriť členskú základňu a myslím si, že sme na dobrej ceste. Šarišské Michaľany žijú počas celého roka aj kultúrou. Od plesov a spoločenských podujatí až po oslavy Silvestra. Najväčším podujatím je Michaľanský folklórny deň, ktorý sa tento rok uskutoční už po 3. krát. Je to taká oslava folklóru, kedy naša skupina folklórna Michaľančan, ktorá pôsobí v našej obci, si tu pozve svojich známych folkloristov z celého regiónu. Účasť je naozaj aj zo širšieho okolia, nielen z našej obce. Sa snažíme pokryť aj túto stránku, aby sa ľuďom aj po
tejto oblasti dobre v našej obci žilo. A práve tieto zmeny, za ktorými stojí spolupráca orgánov obce i angažovanosť občanov v jednotlivých oblastiach spoločenského života, postupne vytvárajú podobu obce, v ktorej sa žije dnes. Práca na rozvoji bude pokračovať aj naďalej.